Ja som veľmi rád, že po toľkých rokoch môžem pred kamerou privítať jedného z našich, myslím, žarnovických, dá sa povedať, vrcholových športovcov, a konkrétne z kolkárskeho oddielu Radka Fuska. Tak vítaj u nás v vysielaní, lebo zatiaľ sme o tebe vysielali len písané správy a tvoje úspechy teda ľudia sledujú, ale som rád, že si prijal toto pozvanie. No, nechcem sa ťa zrovna spýtať odkedy, lebo aj tak si to asi nepamätáš, ale a už vonkoncom nechcem sa ťa spýtovať, kto ťa k tomu primel, aby si hral kolky, lebo však je jasné, že tvoj ocino hráva teda vlastne kolkáreň. Takže bolo to tak, ako si to myslím, teda, ano. Alebo nútil ťa dokonca ocino k tomu? Nie, už od malička ocino má na kolky a však každý deň som bol na kolkárni, či s maminou, či s ocinom, a otrhoval som ich a stále tam boli so mnou. A už od malička som to vlastne začal tak hrávať a začal ma to baviť, ako stále ma to baví a veľmi. A každý deň som bol na kolkárni, či sme tu mali, či tu nejakí ľudia hrali kolky alebo čo, tak stále som pri nich sedel, lebo ma to veľmi bavilo. No a nebolo to pre teba, lebo taký špunt malý, ja neviem, 5-ročný, alebo ja neviem teda, koľko ročný si začal zhruba, ale myslím, že takom období, keď si už chodil. No tak už pomaly, už keď som bol taký maličký v škôlke, som pomaly chodil s maminou a s tými malými gulami som hádzal a už potom aj sme chodili a už to tak začalo viacej, už keď som išiel na, vlastne do tej prvej triedy, už to stále ešte to stále bolo také, už potom na ten druhý stupeň, keď som prešiel, tak som to začal brať trošku vážne. A pomaly už som začal chodiť, aj ocino so mnou začal chodiť poriadne trénovať a potom to už prišla nejaká 7. trieda, kde už som chodil, bol tuším aj na majstrách kraja a potom už pomaly som viacej začal sa Slovenska. To som sa práve chcel spýtať, že či si vôbec vládal tú gulu, ale pochopil som, že sú, že je viac veľkosti. Sú aj menšie, potom sú také stredné a tie najmenšie. Ako ja do začiatku som hral dvomi rukami, čo som vlastne hral s tou veľkou gulou a to už od malička. A potom už som pomaly prechádzal na, už keď som mal tuším 12 rokov, tak som prešiel na, že som začal hrať jednou rukou a to bolo ešte stále s tou malou guľou a potom už vlastne teraz nejaké 2 roky už mám s tou veľkou. A Čiže sú dve veľkosti tých guľí? V podstate sú dve, ale ešte ja jedna taká malička, ktorou vlastne to sú iba tak pre deti. Asi si predpokladám, ako každý športovec vývojovo zistil, v čom to vlastne je, myslím, tá hra, že čo treba, kedy si to ty asi zistil a kedy ti to tým pádom asi už začalo teda ozaj ísť? No tak už keď som bol v tej nejakej 7. triede, tak... Čiže až keď si už bol starší, hej, zatiaľ... Keď som bol starší, tak pomaly, prv som to bral iba takú zábavu a ako bavilo ma to a stále som chcel už pomaly niečo dosahovať, chcel som ísť na tie mestá kraja a potom na mestá Slovenska. Vždycky som bol veľmi šťastný, keď som náhodou sa mi podarilo niečo vyhrať. Však jasné, a už pomaly to išlo. No a už som potom začal, už som sa začal tomu viacej venovať, čo sa týka aj tréningy, že behávanie a všetko okolo toho. No a takto. No a čo si zistil? To ma zaujíma, že kedy prišiel ten zlom a všimol si si v podstate sám na sebe, že ja neviem, keď to hodíš týmto smerom alebo takto trošku, alebo touto rukou, keď ja neviem, trošku pritvrdíš, hej, tak vtedy to ide tým správnym smerom. Čo tam treba? Vysvetlí nám a ja by som rád hral kolky. Ako mám hádzať? No to není žiadny trik na to, ako proste stále trafiť tú devinu. To je jednoducho o tom tréningu a je to o tom, od malička ma už otcino mi vysvetľoval, čo ako sa týka, a vždycky bol so mnou na kolkárni už keď som bol starší a bol za mnou a trénoval ma vlastne a už on mi vždycky vysvetľoval, už som potom na to sám prichádzal, že čo musím robiť, aké sú chyby a ako sa to mám snažiť odstrániť a už a pomaly už to potom nejako prišlo a... Takže neexistuje niečo také univerzálne, že by si nám teraz povedal, že keď chcete hrať kolky, tak teraz takto, aby ste to tam rovno triafali. To sa nedá jednoducho. Kto to hádže, tak vie to a to musíte jednoducho, to sa nedá, že prijete prvýkrát hodiť a už vám to ide. To musíte, tak ako v každom športe musíte, jasne, vytrénovať. Koľko ty trénuješ v súčasnej dobe zhruba? No tak chodím tak 4 krát do týždňa a v soboty zvyčajne máme zápas a keď nie, a teda keď máme takto zápas, že máme, tak chodievam tak 4 krát do týždňa, ale 3-4 krát, no a keď nemáme zápas, tak chodievam tak zvyčajne soboty, nedeli idem, ako to mám náhradu za ten zápas a vlastne chodievam tak utorok, streda, štvrtok a pondelok, ako teda zvyčajne ešte sa snažím chodiť aj do tej posilovne,
aj behanie a všetko okolo toho. Snažím sa deň pred tým zápasom tak oddychovať, lebo to je myslím dosť dôležité, aby som sa ja trochu oddychol na ten zápas. No. Aj hlava by bola čistá. No jasné. A trénuješ tu, ako v Žarnovici? No nie, ja som teraz, trénoval som, pokiaľ som bol ako na základnej škole, už som išiel na strednú školu a už trénujem v Podbrezovej, takže. Uh-huh. Aj za nich hrávaš? Nie, či stále hrávam ešte za Žarnovicu a ešte chcem počkať aspoň a uvidíme, no. Chceme hlavne postúpiť, a aby som už tam mohol hrávať, zatiaľ hráme prvú ligu a je to tam, kde naberám vlastne v začiatku už tie skúsenosti už a tak doteraz nedávno som hrával iba, toto je vlastne môj prvý rok, kde hrám za mužov a doteraz som hrával iba za dorastenco, čiže aj tak je toto pre mňa niečo nové, no a ešte, ešte mám asi čas ísť tam do Podbrezovej a teda hrávať za nich. No. Dobre, tak už sme sa posunuli v podstate do dnešných dní, tak poďme, ale nechcem úplne od malička, lebo tých úspechov tvojich asi bolo veľa tých kadejakých malých súťaží a detských súťaží, to ma zrovna nezaujíma, ale už keď si teda prešiel do tej kvázi profesionálnejšej sféry, tak aké sú tvoje najväčšie úspechy a odkiaľ? Tak moje najväčšie úspechy sú tuším toto, asi to som vyhral majstrovstvá Slovenska, a ešte za žiakov, no a potom vlastne boli majstrovstvá kraja, ktoré som vyhral tuším dvakrát a bol som tam aj, ešte som mal aj jednu medailu s kamarátom, čo sme ako boli v dvojiciach, sme boli majstri Slovenska. No a vlastne môj najväčší úspech je asi, že som sa dostal do reprezentácie a tak... Do reprezentácie čo? Do reprezentácie, áno, Slovenska. Slovenska? Ako ty si áno, bol som vlastne... No, dorastencov. Aha. A prvý, asi to bolo tak minulý rok, cez leto som dostal, vlastne mi prišla že pozvánka na ten prvý medzištátny zápas. To bolo na konci leta, kde sme hrali proti Česku a to bol môj prvý reprezentačný zápas. No a potom tento rok sme mali na jar niekedy, sme boli my v Česku a hrali sme proti ním a vlastne to bol môj druhý medzištátny zápas. A na tom prvom si ako teda úspel, to bol tvoj prvý takýto veľký? Tak ten môj prvý, hrali sme na Novej Kolkárni, takže to tam bolo dosť také ťažké a mal som tam trochu aj problém. Ale tak bolo to, získal som tam veľa skúseností. Aha, ale čo mi chceš povedať, že na Novej sa zle hrá? Ako nie, na... že sa zle hrá, ale tam bol taký problém, že boli dosť gule, ktoré sa nedali. Mal som problém ich udržať, čiže pre mňa je to dosť veľký problém, že veľakrát sa stane, že príjeme na Kolkáren a nie je to tam až také nachystané, že tie gule sa ťažko držia a to je dosť veľký problém. A tam boli suché, pretože dávali olej pod kolky, ktorý nebol moc dobrý a tie gule boli veľmi suché a ja som mal problém. Tam všetci sme tam mali problém a dosť ťažko sa mi tam hralo. Ako nehovorím, že som hral veľmi zle, ale... No nebolo to to, čo by si mohol presne, eventuálne. No a neexistuje v tomto športe, nemôžeš si doniesť svoju vlastnú gulu? No mám, jasné, ale nemôžem si to doniesť už na medzištátne zápasy. Na medzištátne zápasy a na majstrovstvá sveta sa to už nemôže. No, môže sa to doniesť na nejaký obyčajný zápas, ale na medzištátne už nie. Mm-hmm. Čo je vlastne aj nevýhoda, aj výhoda, pretože aby mal každý už na tým rovnaké podmienky, zápasy, no jasné. No a na tomto poslednom, teda ostatnom zápase, druhom teda no, tak s Českom? Tam to už bolo lepšie, tam sme boli na takej veľmi dobrej kolkárne, už sme tam, bolo to veľmi dobré, celkom sme tam mali divákov, čiže tá podpora aj, boli tam vlastne s nami aj muži, vlastne reprezentácia mužov, čiže oni nás aj pozbudzovali a bolo to veľmi dobré a ten zápas už bol lepší, aj tak bolo tam určite veľa chýb, ktorých by som sa ešte chcel zlepšiť, ale zase to bolo o tej psychike si myslím, skôr o tom, čiže tam som mal trošku problém, ale ako bol som celkom s tou spokojný a bolo to celkom dobré. No. Mm-hmm. Tu odtiaľ to myslím zo Žarnovicka si jediný takýto, ktorý takto aktívne hráva a ktorý sa dostal takto vysoko, alebo ešte vás je viac v podstate, no, tvojich rovesníkov. Vlastne ja som tu teraz asi sám, ktorý som ako dorastenec a nie, asi iba ja som, ktorý som sa takto dostal. No. Nikoho si nestrhol, ako sa hovorí so sebou, že svojich kamarátov, lebo tak hrávate. Mali sme kamarátov, ktorí určite som, my sme aj dorastenci mali, ale postupne už ako tá kolkáreň sa nedalo na nej trénovať, tak sa oni na to vykašľali, dá sa povedať, pretože už jednoducho sa to nedá, tie podmienky už nie sú na to také, aby mohli hrávať tie kolky a už aj keď cez zimu tam bola veľká zima, tak už ich to aj prestalo baviť, pretože fakt to tam bolo trénovať. V takýchto podmienkach je ťažké. A samozrejme, asi to ide aj do peňazí, myslím si. No, ide to určite a tak...
Dobre, tak a na záver teda, kam sa najbližšie chystáš? Čo máš na pláne? Myslím, aké súťaže? No, tak, alebo možno aj iné plány, ak máš so sebou? Teraz máme vlastne ešte, hráme jesennú časť, kde máme tuším nejakých 6 zápasov ešte, alebo 5. Napríklad zajtra ideme do Sučian. Zajtra treba povedať sobotu. No, v sobotu ideme do Sučian, kde máme dosť ťažký zápas, ale myslím si, že... A potom ešte vlastne ide tá jarná časť a chceli by sme sa dostať niekde, alebo respektíve postúpiť. Mali sme taký plán postúpiť, len postúpiť do extraligy bez kolkárne je ťažké. Čiže ak by sa nám postavilo postaviť kolkáren, tak by sme určite chceli ísť do extraligy. A takto... uvidíme. Tak to sa uvidí. No, tak ako určite sa snažíme na každom zápase vyhrať, ale už tie zápasy jednoducho bez tých tréningu na tieto kolkárny sa veľmi už nedá trénovať, takže bez tých tréningov sa ťažko dá vyhrať ten zápas, keď vlastne ostatní trénujú a my nie. No. Dobre, tak my už len budeme sledovať tvoju profesnú dráhu, budeme ti držať palce v tvojej kariére a ja pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor.